myslel som si. A nie je to spasenia v nikom inom, lebo nebolo dané pre ľudí iné meno pod nebom, v ktorom by sme mohli dôjsť spasenia. Skutky 4.12. Čo je typické pre dnešnú dobu? Nevera a vzdor Bohu, ktoré sa šíria ako mor a oddeľujú ľudí od Boha. Dnešná moderná doba ponúka mnoho receptov na vykúpenie a zmierenie sa s Bohom. Východné náboženstva, uctievanie pohanských bohov, astrologia, peniaze. Tých ponúk od diabla je neskutočne veľa. Každý si môže vybrať. Ale skutočné riešenie je iba jedno. Pán Ježiš je jediným prostredníkom, jediným spasiteľom, jediným záchrancom pre všetkých ľudí. Nie len pre Židov. Iba On nás môže zmieriť s Bohom Otcom. Spásu a večný život, o ktorý vlastne v našom pozemskom živote ide, nedajdeme len v Ježišovi Kristovi. Inej cesty nie. Keď sýrsky generál Naman trpel malomocenstvom, prorok Elizeus mu odkázal, že sa má 7-krát okúpať v Jordáne a bude čistý. Myslel som si, iste vyjde, zastane si a bude vzývať meno Hospodina, svojho Boha. Potom zamáva rukou nad postihnutým miestom a sníme zo mňa malomocenstvo. 2. Kráľov 5.11. Naman sa urazil. Myslel som si. On mal inú predstavu o svojom uzdravení. Myslel som si. Aké aktuálne pre dnešnú dobu. Aj dnešní ľudia majú svoju predstavu. Nechcú akceptovať to, čo hovorí Boh. Táto cesta predsa nemôže byť až taká jednoduchá. Ich vlastné ja sa búri. Majú svoje vlastné predstavy o tom, ako by mali byť vykúpení. Koľko blúdnych ciest spasí je dnes ponuke a ľudia ich prijímajú, lebo vyhovujú ich fantázii, aj keď nieraz vyzerajú pravdivo, i tak ich neprivedú k cieľu. Všetko sú to cesty seba vykúpenia, ktoré u Boha nemajú šancu. Myslel som si, to je cesta do zatratenia. Nevenujme priveľa času niečomu, čo je vlastne bezvýznamné. Ďakujeme Bože za Tvojho ducha, ktorý nás chce viesť. Odpusť, keď sa mu spierame a snažíme sa správať podľa vlastnej vôle. Utiš naše srdcia a daruj nám pokornú vieru, aby sme v nej nachádzali večný život. Amen.